Tak, Zlatky, ja vítam vás u ďalšieho videa Minecraft. No a... Potvory si radšej vypneme. Nie. Pri šeri si vypne ten náryt, pardon, počkať. Radšej ju zabiem. Neznášam pri šeri. Dobre, trochu sme sa pohádali, lebo to je čudá, judá. Ja nie som žiaden čudák. A budeme na survivale. Na survivale, dobre. Počkaj, ja len si dám... Bo neznášam toto skiny na 1.8.4. Sú hrozné. Rôzne skiny dávajú na 1.8.4. Prehroznáš. No teraz na to nepríde. Dobre. Prvé sa pozrieme na ich starú dedinu. A daj survival. Kde tu mali železniareň. Survival. Dobre, a kto mi postaví dom? Máš tu toľko domov. Že jeden si nechám. Hej, ty srap, čo máš na mene, nie. Srap si na hlavu. Na ničom. Čo ty meniš? Tak si postav dom s emeraldom. Na ničom, na ničom. Ja si zoberiem proste vždy aký dom. Aj ty somar, čo ma tu zatváraš. Oprav to. Beriem tento. Nechápem, ako to mám uzavrieť. To z druhej strany. Ale že by som ich mohol zavrieť, tak ich nezavriem. No čo práve. Z hora skús. Hore, hore. To proste zrobím jednoduchšie. Tak, tu skús. Čo to je to? Počkaj. Veď to nepôjde. Pôjde. Tu daj redstone. Takto. Takto? Áno. Pani. Takto? Nie. Tak. Tak môže byť. Jedný dom. A to zrobím proste takto. A zrobím si tajný východ. A daj si a sprav takú veľkú dieru a v nej budeš mať toľko vecí. Koľko chcem? Áno, takéto cigánske veci. Nie? Nie. Ale dáme dlhší zem. Dlhší zem. Chápeš? Ne, musíme to dať do bodničie, radšej tak až. Tak. Čo nám to dá si? Takto. Takto.
na to nikto nepríde. Proste to zrazu takto. Ešte jednu. A ešte, áno, toto som presne. A ešte, vidíš, aby sa nám tu nedostal žiaden vesmír, to ten villager, tak ja si budem to nájsť v tabuľku. Tu nebudem isto. Golema si sprav. Golema? Áno. Tam myslíš, on ochraňuje vesničanov, nie ich zabíja. Škoda. Tak to budú strážca poriadku, to budú strážcovia. To sú nesami. Takže my si spravíme zo pár golemov, dám na chvíľku strich. Už sme si spravili zo pár golemov, oni teraz strážia vesnicu. A napr. Dobre, dáme si tu ešte aj posteľ. Dali sme tabuľku. Warting. Warning. Warting. Warting. Hej. No, diktuj. R, T, I, N. Hej. Warning. Warning. Wart. Ešte čo dáme tam? Warting. Nechodiť. Nebezpečenstvo úrazu. Nebezpečenstvo. Nejde ti. Ha. Takže už to máme. A strich. No, takže zasa už sme všetko dozbierali. Máme náš tajný východ. Tu máme náš tajný východík. Ako vidíte. Tak si to užite. My nič nebudeme hovoriť. Marky, práve, že nič nehovoríme, tak to je... Takže 3. Môžeme si predstaviť aj automatickú farmu, akú vyrábal aj môj kamarát, spolužiak, čiže aspoň na 5 až 2 dole, ale potrebujeme na to lepka zviesť, ktorý si zoberieme z kreatívu. 3. Tých somarina sa mi nechce. Alebo čaute, predstavíme si to na budúce, tak to bude lepšie. Áno. A Ja ja si si to myslím... obiliny dejak pozbierame. Áno. Takže lepšie to bude na budúce. Tak čau.